V dnešnom videu si kúpime Byrona za jeden gem, otvoríme dva startupy a budeme hrať aj rankedy, takže tu určite nezabudnite zanechať like a odber zvonček, komu budem ti veľmi vďačný. A možno že aj 3 startupy. Ešte predtým ako začneme, tak sa napojte do môjho klubu, to budeme podržiť komunity, je to 7 000 trofí, to je jedno, proste sa sa napojte a ideme na video. Ľudia, pozrite sa sem, môžem si kúpiť Byrona za 2 gemy, lebo už tam mám veľa tých kreditov, ale mám 6 kreditov a keď pôjdeme do free shopu, tak tu máme 5 kreditov, čo znamená, že mi bude chýbať jeden kredit, čo znamená, že Byrona si kúpime za jeden gem. 5 kreditov je na svete a ako to už dole vidíte, chýba mi jeden kredit. Normálne by som mal extrémne nervy, ale máme tu Byrona za jeden gem, tak zdarma. Takže ľudia, ideme si kúpiť Byrona za jeden gem, je to tam, máme Byrona, mýtická postava, let's go, vítaj na svete, kamarády. Yes! Asistiu, chus, let's go. Tak, a teraz môžeme ísť na Stardropy. Ideme najprv do Brawl Passu a klikám na to. Takže, otvoríme to takto, epic, to je v pohode. 200 coinov, do Trophy Roadu, za chvíľku to budeme mať Legendary. Ale teraz tu máme klasický collect. Klikám, rare, nevadí, a 50 coinov. Ale ešte jedna vec by som chcel povedať. Byrona som nemal ešte ani raz. To znamená, že by som s ním chcel dozrávať. Čo znamená, že si ho dáme na veľký power. Poďme na to. Tak. Presne na 9 a tak je to aj v pohode. Chýba mi 9 trofí do 25 rank. Poďme to dať. Takže, sme v hre a musíme byť prvý alebo druhý, keďže nemusíme byť proste prvý. Proste prvý. To proste dáme. Dobre, zoberieme si túto čestičku, čo tu je. Kukus, jak... Hej, 100 HP. Dobre, už som ho rozbombil. Puf, musíme byť iba prvý, nič iné nezostáva. Takže to bude celkom náročné a viem, že som ďaleko teraz od Wi-Fi, takže mi bude to pravdepodobne lagovať. Tak ten dostal, ty kokos, dve rany dostalo do mňa. Takže to ideme skúsiť hantiť trošku. Tam asi bude. Nie, 8, nie! To vôbec nedopadlo tak, jak som chcel. Ach, ja aj 8 som skončil. Minus 5 trofejí, chápeš? To už musím mať dve hry minimálne, musím dať. Takže teraz by som mal trošku viacej tak chillkovať. Ne, tam je veľa ľudí. Na to sa vykašlem ja. Ja sa na to vyserem. Tam je veľa ľudí. Tu sa takto zakempím. Ale Mortis. Ten sa dobre uhol. A tam je druhý Mortis. A tam je Edgar. Ani ten Leon sa mi nepáči vôbec. Ne. Nie. Dobre, kapsam na to, nedáme dneska 25 rank. Serem na to. Ideme rankedy, play. Super, mám to bugnuté. Tak, resetoval som si to a dávame play. Mal som to bugnuté trošku. Ja to seriem. Čaute.